Idem si ľudia po vodu. Idem si po vodu a ideme SEO. Idem si po vodu a ideme po vodu a ideme SEO. Som sa idem si po SEO a pôjdeme po vodu. Takže zoberiem si SEO a ideme ľudia na to, OK? Zatiaľ môžete pofapovať, hoci čo môžete, ja vám dovolím, proste chat je váš, proste nikto vás nevidí. Bordelu. To čo je toto tu Miško Avriš, to si pozriem asi tu na druhom. Počkajte, ja si pozriem, že čo toto ja tu mám za obrázky. Aha, OK. Tak ten obrázok asi vyzerá celkom OK. Asi také ukladám, ja sa potom z toho teším. OK, ďalší obrázok celkom skvelý. Yellow, can you drop? Vy tvoja mama, že si gay? Nevie to a nie, to nebudem hovoriť. Chápeš, ona celý čas myslí, že budem mať 25, keď je vnúča. Yes, sure, what do you want? Can you drop me please? Can you drop me please? Thank you. You are mellow and I'm mellow too. Som sa naučil slova. Mellow? What is mellow? Som sa tak si... On tiež nevie. No lebo ja že mňa to naučil chat, ty prasa. I'm blind, right? Lebo na shot, no, keď mi to vyjde, ale asi mi to nevyjde. Have you seen him pass yet? Oh, it's smoked. Dobré hečko, aj tak mi nedašla, lebo ja ti dám skôr. Na čo si to hodil mi povedz, na čo si minul toľko peňazí? $300 som mohol mať grafickú kartu, no ajajaj, bol si tam, ukázal si, no poď ukáž. Ukáž ešte raz, ty pípka. A dostane hlavu, 100%, mne nedá tú hlavu. Nie som ten typ, čo by dostával hlavy od no names. Behind the box. Ktorá fotka tá žena? Pošlem ti ešte, hej, ukáž, pošlem ešte raz. Power. Thank you. Počkajte, Audio, can you maybe drop my god pie? Čoho musím stále dropovať akomu? Furt proste mám málo, aj tak musím dropnúť. Boost me please. No teraz už im idem, budem ukázať čo proto. Poď maj. In the smoke dead. They need... No, tak toto chlapec nečakal asi, no. One in the plant. Wow. Nice, good run. Tak toto nečakal chlapec. Money, fuck. Okay, yeah. Yeah, They buy that, both yeah. Konečne som sa rozstrelal. Wide on me. Forklift. Yeah, wide. I'm coming from short. Right side, no. In the side? Pluto maybe. Čo rozpráva, aké Pluto, čomu to... Where is Pluto, please? Blue, he said blue door. The blue door, okay. How do go buy a green, can you drop me off? Však Pluto! A ja rozumiem, aké Pluto, ty kokos hovorí. Boost me, please, boost me. Ja teraz dotávam Can you zase. boost blue? Green? Anyone? Ja idem prvý pre tebou. Kde letel? Tu kde ležal? Vyžer mi ho ešte raz, nájdem si ťa, zabijem ti rodinu. Ich uškrčím. Pôjde, splent. Went up. Nice. Guys, good job, we are the best team. Yeah. No, nie, ja idem. I think you sound like... Or close mid. Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. Ešte celkom zaujímalo. No dobre, ideme ľudia do nejakého karavánu. Minule som, tu som bol posledný, minule som prehral hru. Tu som bol posledný, no. Tu nakončila mapa. Počkajte, zoberieme si pre istotu kľúčiky so sebou, aby sme mali biofuel, si tiež zoberieme. Zoberieme si... lekárnička, ešte kebyže tu bolo R-ko, tak tu by som bol ako... Rado, ako niekto to vie hrať, počúvaj, niekto sa tu naučil. Pozri, my tu máme všetko, čo potrebujeme. Toto si vyšredujeme. Takže budeme mať na ďalšie vecečky. Brokádu by sme mohli zobrať, ale to si zoberieme len do druhej ruky. Toto je čo je? Military? No nájsť ešte je no všetko máme, čo chceme. Ten plod je z čoho, kokot? Z titánu? Tam jeden beží. No dobre. Au! Krváca. Piče. Pozor! Krvácam, guys.
Počúvaj, ja môžem failiť tú hru takto! Môžem ja sfailiť tú hru takto, ľudia! Tento ma tu víta, pozri, ja. Čum. Sa mi strašne páči tá animácia. Príde proste, mám v piči, hej, autista, hej, ukazuje mi, jak dáva proste do čaju ten... Poď, bratku, poď. Dávaj head. Dávaj. Ťa volám. Poď. Ide za mnou, ide. Dobre, padám. Sa mi páči normálne. Bratku. Top 10 nedám. Nemám na to taký, nemám na to podľa mňa taký skill, no. Tu niekde je kokot. Či to jebe na hlava. Či to... Ježiš! Prečo mi to neprebilo tú brokovnicu proste? Prečo? Prečo musím skapať furt jak prvý, jak taká socka? Tu fakt on číta tú tabulu, alebo čo? Tu ako mi prišiel proste nasadiť 140 hráčov. Prečo mi to ako nejde? Počkajte, dáme settings, dáme sound, dáme voice a toto odškrtneme, ja chcem počuť, čo rozprávajú. Rozprávajte dačo, chlapci. Ferme ta gueule. I'm back. Ok, tu m'entends bien là. Ok. I play Pokémon Go every day. I play Pokémon Go every day. I play Pokémon Go. Do hory doly a možno niečo nájdeme. Spolužiak mi ukazoval nejaký prezidentský palác, ľudia, a ten prezidentský palác akože bol mega. To by som vám ukázal, že ja už neviem ani kde to... Jebe ti, poď naspäť. Poď sem. Ideme tam do tamtého domčeka sa pozrieť. Bože! Dobre. Mám 20 HP. Ježiš, to je taká zafejlená hra toto, že až... To je kurva. Composite Fabric. To neviem. Armor Scrap to máme. A posledné nám čo k tomu chýba? Čo nám k tomu chýba? O minútku tu máš hlavu, no kapa, prosím ťa. Chuju! Stojte! Ja viem najlepšie strieľať. Maho! Nemôžem ani nič povedať. Mám to piči, nebudem to hrať ľudia. Two connector. Last low. Ty kokos, klačí z radov, ty
Ostal. Where's the lost? I don't know. Palace. Tak teraz im dám taký dribbling, že nebudú chápať. LOL! Poď! Nedáš, dostaneš! Neviem sa dostať vôbec k lopte. Absolútne. Ty suka, gól! Yes! A to bol pekný, to sa mi vydaril.